Ahoj. Ahoj. Potreboval by som sa s tebou o niečom porozprávať. Nemôže to chvíľku počkať, musím sa pozrieť na nejaké dokumenty. Nie, nemôže to počkať. A čo sa stalo? Čo ťa svrbí noha v sadre? Svrbí, ale to teraz nie je podstatné. Aj teraz sa máme na čo tešiť najbližšie týždne. Máme doma poloinvalida, ktorého treba obskakovať. To som nemusela ani chodiť z práce. Môžeš si sa na chvíľu sadnúť a počúvať ma? Som zvedavá, čo také dôležité mi chceš povedať? Ide o to, že... Tie peniaze mi neukradli. Počkaj. To hovoríš o tvojom odstupnom? A kde sú? U mňa. Schoval som ich. Klamal som ti, lebo som ti tie peniaze nechcel dať. A ten monokel? To bola maska? Ten monokel bol pravý. Poprosil som Bajzu, aby mi jednu vrazil, ale trochu to prehnal. Jakub, ty si debil. Vieš, že si nasmiech celému paneláku? No tým pádom som nasmiech aj ja. Tak ty sa necháš zbiť od najlepšieho kamaráta. Potom svojej kamarátke Agátke montuješ niečo v jej masážnom salóne. Pritom si zlomíš nohu. Jakub, ty si taký debil, že keby sa robili preteky o najväčšieho debila, tak ešte aj tam skončíš ako druhý. Kde sú tie peniaze? To ale není všechno, co ti chtěl Jakub říct. A mne to, mamička, úplne stačilo. Ale mne to nestačilo. Pôvodne som sa ťa chcel opýtať niečo iné. Čo také? Chcem len, aby si mi povedala, či je to pravda. Je pravda, že nemôžeš mať deti? Toto odkiaľ vieš? Chcem vedieť, odkiaľ to vieš. To sú intimné informácie a ten, kto ti ich povedal, sa dopustil trestného činu. Ja ti nepoviem, odkiaľ ich viem. Chcem len, aby si mi povedala, či je to pravda. Prečo si mi to nepovedala? Ja sa na teba nehnevám. Ja len, že... Mne to nevadí. Veľmi sa ma to dotklo, ale... Môžeme si dieťa adoptovať. Prosím ťa, nechaj ma sám. Losing all confidence.
I can't take my eyes off of you. Jakub, I can't take my eyes off of you. I can't take my eyes off of you. I can't take my eyes off of you. rozmýšľala som nad tým, čo si mi dnes povedal. A rozhodla som sa. Chcem sa rozviesť.